Čaute ľudia, vítam vás u mojho prvého tutoriálu na redstone obvode. Tu som si pripravil takéto niečo menšie, ako toto. Urobiť, že by sa vám zapli 4 pistóny pomocou 3 redstoneov, jedného repeateru redstoneového a jednej pačky. Viete, takto. A vidíte, funguje to. Vidíte, tak. A teraz ideme robiť niečo nové. Tak. Tak. Sem. Nie. Idem od znova. Seznam nejaký blok. Sem. Tuto uvoľním. Sem a sem. Ne. Tak a tak. Ping, pong, ping. Ping, pong, pong. Sem, takto. Napojíme to. Ani repeater na to nepotrebujem. A mám. Vidíte, tak mi to niečo vyšlo. Tu by som si mohol dať ešte jedno. Takto. Sem. No, tu potrebujem na toho už repeater. A takto by ste si mohli urobiť nejaké otvory. Niečo tajné, čo viem, že tu si dáte niečo čudné, si tam dáte čestku a proste zatajíte tú pačku a čo viem, do tej čestky dáte niečo vzácne. Diamantiky. No a tak to si to môžete tak zatajiť. Nech nikto nič nevidí. Že to je len také niečo. Toto je tu bloky, to sú, že nič také dôležité si niekto bude myslieť. Sa na to vykašle. A pritom tam budete mať čestky, ktoré sú unlocknuté, lebo hráte, čo ja viem, taký server, kde nie sú žiadne poginy, tak si to tak robíte, tak to necháte zatvorené a tu si ešte zatajíte toto debilinky, tie pistóny. Takto. Nejak si to už urobíte podľa seba. On polezuje. Nič také tu nie je, nič, viem. Dáte si tam PC. To sú len PC, niekto povie. To sú len také PC, v ktorých sa niečo vypieka. No, pritom sa nevypieka. A tu si tu dáte tú tajnú pačku. No, bude tam, na tom sa určite vám pogynú nohou. Tu si ju dáte. On keď bude preč, to máte zatvorené. Medzi tým si to urobíte. Počkať, vám to ukážem. Niečo ešte.
tak. A tu budete mať tú tajnú pačku. Kde sem? Kde je pačka? Tu. Vidíte? Tak toto máte vypnuté. No tak si to otvoríte. A keď to dáte preč, tak to máte otvorené. Dobre. To bolo na dnes všetko. Učí sa s vami Nex 95. Tak čau. Jej.